Ahojte, je pondelok a my ideme s Miškom do Centra včasnej intervencie tu vo Viedni. Prečo tam ideme? Pretože môj syn Miško má SYNGAP1. Je to vzácna genetická porucha. Táto vzácna genetická porucha sa prejavuje aj opozdením fyzického a mentálneho vývoja. Okrem iného sú v diagnóze také fajnoty ako epilepsia, autizmus, agresivita, nespavosť a podobne. Tými terapiami napríklad sú ABA terapia, ktorá je zameraná na správanie autistov. Potom je to napríklad ergoterapia, pri ktorej cvičíme rúčky, jemný úchop a podobne. Fyzioterapia sa zaoberá pohybom, a teda hrubou motorikou, ako je napríklad chôdza, skákanie, behanie, šplhanie, lezenie. Novinkou v tomto roku je, že absolvujeme muzikoterapiu, čo je trošku alternatívna terapia, ale tu v Rakúsku ju uznávajú ako štandardnú a preto ju máme preplácanú v rámci zdravotnej poisťovne. Máme to tak, že v pondelky máme túto skupinovú terapiu v rámci včasnej intervencie. Utorky mávame do obeda muzikoterapiu a po obede ergoterapiu. V stredy máme predbežne voľno, alebo k nám príde pani z časnej intervencie a možno tam budeme mávať od februára tú ABA terapiu. Štvrtok mávame po obede znova ergoterapiu. Piatky mávame konečne voľno. No a keďže je dneska pondelok, tak ideme na tú skupinovú terapiu včasnej intervencie. Takže zvyčajne nejak takto vyzerá každý náš týždeň. Čiže keď sa ma spýtate, že čo robím vo štvrtok, tak vám viem povedať vlastne presne. Taký je život so SYNGAPom. A my sme sa rozhodli bojovať a preto absolvujeme všetko, čo by mohlo Miškovi pomôcť. Ako každý iný rodič, že? Kto by to pre svoje dieťa neurobil? Život so SYNGAPom nie je naozaj ľahký, no robíme, čo je v našich silách. Ja osobne verím v svetlú budúcnosť s nejakou liečbou, ktorá by Miškovi naozaj pomohla. A či to bude o 5 alebo o 10 rokov, tak sa proste nevzdávame a ideme ďalej. Tak sa majte krásne a pekný deň.